politická korektnosť nás zabíja. My sa bojíme niečo povedať, lebo je to politicky nekorektné, ale druhá strana, extrémisti, radikáli, tento jazyk používajú a získavajú ním aj obrovskú prevahu a obrovskú podporu. Chcem vás pozbudiť odvahe. Nazývajme veci správnymi a zrozumiteľnými slovami. Nemá politická korektnosť miesto na tomto svete, lebo ak štandardné politické strany sa budú správať takto, môžeme byť svedkami prudkého nástupu ľudí, ktorí používajú úplne iný slovník, ktorí sú dokonca nekorektní, aj pokiaľ ide o obsah. Ja hovorím o otvorenej, pravdivej reči. Nebudeme už tolerovať ľudí, ktorí spôsobom svojho života zneužívajú sociálny systém, ktorí obťažujú ľudí dodržiavajúcich zákon a narúšajú pokojný život v mestách a obciach. Dosť bolo tolerancie. Predsa platia zákony. Ak niekto tvrdí, že má nejaké právo, musí mať najskôr povinnosť. Ja budem sa osobne stavať za policajný zbor, osobne. A budem sa hádať s pani Dubovcovou aj s ďalšími, aj s medzinárodnými organizáciami. Ale musíme začať robiť rómskych osadách poriadky. Pretože už to nechce akceptovať svojom štátom. Ocenili sme túto situáciu a mysleli sme si, že keď budeme organizovať konferencie, kupovať chlebičky, budeme zamestnávať asistentov a budeme robiť jeden krok za druhým, že sa nám podarí niečo zmeniť. Nepodarilo sa nám zmeniť nič. Vyrastá nám ďalšia generácia spoluobčanov, ktorí nechcú pracovať a nebudú pracovať a jednoducho je mi ľúto, musí prísť legitímny, reštriktívny postup tam, kde to je možné. Pokiaľ títo ľudia prejavia záujem o prácu, prejavia záujem spolupracovať, vtedy im treba pomôcť. Ale ak nechcú nič iné, len zneužívať sociálny systém, toto tolerovať nebudeme. Minister vnútra má v tomto absolútnu podporu. Chcem povedať, že rok 2017 musí byť pre nás rokom, v ktorom nás musia zaujímať naši ľudia. Najskôr naši ľudia, hovorím teraz o ľuďoch, ktorí žijú na Slovensku, občanov Slovenskej republiky. Musia nás zaujímať naše problémy, ktoré máme. A až potom sa budeme zaoberať témami, ktoré nám vnucuje neustále niekto iný. Najprv naši ľudia, naše problémy. Potom sa venujme, ak budeme mať energiu a možnosti, aj niečo iné. Ďalej chceme pomáhať, ako som povedal, pracujúcim napríklad rodičom na materskej dovolenke. A preto oznamujem, že s účinnosťou od 1. mája 2017 ideme zvýšiť matersku pre pracujúcich rodičov na materskej dovolenke. Nárok na matersku. V dĺžke 34 týždňov bude mať pracujúci rodič, pričom výška materskej bude predstavovať prakticky úroveň predchádzajúcej čistej mzdy. Hovoríme o 98% čistej mzdy. Toto opatrenie sa dotkne približne 28 tisíc rodičov. Ďalej chceme pracovať. Na domácej starostlivosti o ťažko postihnutých ľudí, či už ide o deti, alebo ide o dospelých. Poďme hľadať také cesty, aby sme ľuďom, ktorí sa takto doma starajú, či už ide o prestárlych rodičov, alebo ide o handicapované deti, aby sa ich príjem za opatrovateľstvo priblížil k minimálnej mzde. Aby bola z toho normálna forma zamestnania. Lebo ľudia, ktorí potrebujú pomoc, sa tisíckrát lepšie cítia doma v domácom prostredí, ako možno v kamenných domoch, všakých opatrovateľských ústavov. Toto je ľavicová politika. Prosím, poďme do toho, musíme na to nájsť.